Pred liečbou si pozorne prečítajte návod, ktorý obsahuje varovania, kontraindikácie a indikácie. Odoberte podrobnú anamnézu a vykonajte fyzikálne vyšetrenie, vrátane informácií o predošlej liečbe. Získajte informovaný súhlas, preverte anamnézu a posúďte celkovú vhodnosť liečby. Pacientov, u ktorých sa vyskytujú kontraindikácie, v žiadnom prípade neliečte. Odstráňte šperky a piercing. Vyčistite mytlom a vodou. Betre, aj, poďte mi slúžiť. Naneste tenkú vrstvu tripolárneho prípravného gélu. Stlačte prehrať v okne liečby. Zelená LED dióda na aplikátore začne blikať, čo znamená, že sa program načítava. Pre začatie ošetrenia stlačte tlačidlo Štart na aplikátore. RF energia sa prenáša do elektród a LED kontrolka sa rozsvieti na modro. Rozdielte tvár na 5 ošetrovaných oblastí. Pravé líce, ľavé líce, čelo, okolie očí a okolie úst. 5 minút ošetrenia na každú oblasť. Začnite ošetrenie na línii sánky. Priložte 4 hroty elektród na pokožku a mierne zatlačte. Pomaly pohybujte prístrojom krúživými pohybmi alebo pohybmi v tvare osmičky po malej ploche, približne 2-krát väčšej, než je hlavica prístroja. Je dôležité, aby ste prístrojom neustále pohybovali a aby boli všetky 4 elektródy po celý čas v kontakte s pokožkou. Nezabudnite na spätný vízi od pacienta. Pri ideálnej teplote pokožky sa rozsvieti oranžová farba. Ak ste do 2 minút nedosiahli cieľovú teplotu, môžete zvýšiť RF výkon. Keď začne blikať oranžové svetlo, pokračujte v pomalých krúživých pohyboch na tom istom mieste ešte niekoľko sekúnd a potom pomaly prejdite na susednú oblasť. Zahrievajte všetky ošetrované časti v ošetrovanej oblasti po dobu 5 minút. Uistite sa, že oranžové svetlo svieti počas celého času ošetrenia. Tripolárny aplikátor má bezpečnostný mechanizmus. Po dosiahnutí maximálnej teploty sa emisia RF-ky vypne, zaznie výstražný signál a modrý LED indikátor sa zmení na zelený. V takom prípade rozšírte ošetrovanú oblasť a RFI sa automaticky reštartuje. Počas ošetrenia sa môže v rôznej miere objaviť začervenanie alebo opuch kože. Tieto prejavy sú indikáciou procesu zahrievania. Minútu pred koncom sedenia zaznie pípnutie a znova na konci sedenia. Dôkladne odstráňte gel z tváre a pokračujte na ďalšie sedenie. Vyberte vhodnú ošetrovaciu sadu na základe analýzy pleti a indikácie. Pripevnite nový jednorazový oxypod k aplikátoru Oxykineo. Otvorte vrecuško s podkladovým gélom a vytlačte jeho obsah do čistej misky. Naneste hrubú vrstvu gélu pomocou štetca na celú ošetrovanú oblasť. Stlačte play na obrazovke. Ošetrenie spustite tlačidlom aplikátora. Pracujte krúživými alebo priamymi pohybmi s jemným tlakom na celú zvolenú oblasť. Cieľom je pokryť celú oblasť vrstvou CO2 bubliniek. Vyhnite sa kontaktu s očami a ústami. V prípade potreby pridajte na ošetrovanú oblasť viac gélu a pokračujte v ošetrení. Intenzitu nastavíte stlačením tlačidla plus alebo mínus na aplikátore. Približne 2 minúty po začiatku sedenia začne obraz z oxypodu zrniť. Komunikujte s pacientom a vyžiadajte si spätnú väzbu. V prípade potreby znížte tlak. Minútu pred koncom sedenia zaznie pípnutie a znova na konci sedenia. Odpojte oxypod a zlikvidujte ho. Odstráňte gel a očistite ošetrované oblasti ako prípravu na ďalší krok.
Systém vás vyzve na pripojenie ultrazvukového aplikátora. Odpojte RF aplikátor a po 6 sekundách pripojte ultrazvukový aplikátor. Platforma rozpozná ultrazvukový aplikátor a môžete pokračovať v protokole ošetrenia. Otvorte vrecúško so sérom zo súpravy a naneste sérum na ošetrovanú oblasť. Spusti video na displeji liečby. Na aplikátore bliká zelené svetlo. Priložte ho na tvár a stlačte tlačidlo zapnutia. Modré svetlo značí, že prebieha ošetrenie. Jemným tlakom, kruživými či priamymi pohybmi ošetrite celú oblasť. Vyhnite sa kontaktu s očami a ústami. Udržiavajte stály kontakt a neustály pohyb aplikátora po pokožke. Pre zmenu parametrov pozastavte reláciu tlačidlom na aplikátore, až potom ho oddialte od tváre a upravte nastavenia na obrazovke. Pre reštart procedúry priložte aplikátor na tvár a stlačte znova štart. Minútu pred koncom sedenia zaznie pípnutie a po skončení sedenia zaznie záverečné pípnutie. Ošetrenie môžete ukončiť masážou. Po ošetrení sa odporúča použiť hydratačnú masku alebo krém z SPF. Aplikátory očistite 70% alkoholom a antibakteriálnymi obrúskami.